Takže toto je malý bubon Sonor Artist 14x6 javorový bubon. Vznikol v spolupráci firmy Sonor a mnohých firemných hráčov. A za mňa veľmi zaujímavý bubon, páčil sa mi vo všetkých troch ladeniach. Myslím si, že je veľmi univerzálny. A čo je na ňom výnimočné, je strúnik a mechanika, ktorý sa dá nastavovať z obidvoch strán, čo ja osobne považujem za veľmi univerzálnu vec a každý skúsený bubeník to určite ocení.